Minulú sobotu sme vám ukázali, ako jednoducho píliť, rezať a vrtať najrôznejšie materiály ručným náradím. Dnes sme pre vás pripravili praktické využitie aj náradia stolového. Ponúkneme vám zo pár drobných, ale šikovných tipov, ako si zjednodušiť pokládku plávajúcej podlahy. Marcel poslal Kristínu, aby si na to dobre posvietila. Ona však netuší na čo a čaká na vysvetlenie. Tak ahoj. Ahoj, môžeš mi to vysvetliť teda? Áno, ja som si dneska pre teba pripravil pokladne plávajúcej podlahy a ukážem ti to, ako sa rýchlo a jednoducho dá položiť plávajúca podlaha. Budeme tento kúsok dokladať? Urobíme základný priečný rez cez plávajúcu podlahu. Nepotrebujeme vôbec žiadny meter. Plávajúcu podlahu otočíme na druhú stranu, priložíme k stene, naznačíme si, kade nám pôjde rez. Teraz by ťa poprosil kúsok, keď sa mi podala. Dobre. Nezabudnite použiť uholník. V opačnom prípade by vám aj drobné nerovnosti pokládku zbytočne skomplikovali. Dobre, máme to odrezané. Tak si na to tam bude sedieť. Jasne, vyskúšame, či na to sedí. To sadlo úplne presne. Vyzerá, že hej. Aha, ty si tak pomáhaš tým kladívkom, tu máš takú páku. Hotovo, máme prvý základný spoj spravený. Toto bol priečný rez a urobíme si ešte pozdĺžný rez. Aha, to znamená, keď potrebujem zúžiť vlastne. Áno, tak. Dobre, takže teraz to musíme vlastne rozrezať takto pozdĺžne. Áno. To asi nie je úplne jednoduché, lebo je to dosť veľká plocha. Máme nejaký spôsob, ako to zamerať? Áno, ja ti to ukážem ako a na to nám pomôže táto príložka. Príložka. Tu máme centimetre mierku, hej? Tu máme meradlo, podľa ktorého si nastavíme šírku priečného rezu. Aj pri akumulátorovom náradí je dôležité dodržiavať zásady bezpečnosti. Nikdy nedávajte ruky do blízkosti rotujúceho kotúča a používajte pomôcku na odstránenie odrezkov. Dobre, takže máme to odrezané, stačí to už Len priložiť. Dobre, tak teraz sme si ukázali také pomerne jednoduché rezy. A čo spravíme v tomto prípade, keď tu máme tú zárubňu? Čiže najprv si vyrežeme šírku. To už sme robili, vlastne použijeme ten prvý krok. Vlastne urobíme priečný rez. Potom priamočiarou pílou vyrežeme vlastne tieto rohy. Opäť si pomôžte uholníkom a precíznym zameraním preneste miery zárubne na segment plávajúcej podlahy. Nezabudnite si dôkladne zaznačiť časť, ktorú potrebujete odstrániť. Musíte totiž zohľadniť aj hrúbku pílového listu a teda viesť rez z vonkajšej strany tak, aby neuberal z plochy, ktorú potrebujeme ponechať. Na vyrezanie nerovných častí je najlepšie použiť stolovú priamočiaru pílu, ktorá materiál pritláča k podložke a tak zabezpečuje väčšiu presnosť rezu. Takže máme to už odrezané a pri tomto reze platí dvakrát meraj a raz rež. Áno, to určite. Tak to uvidíme, že čo sa stane. Tak snáď si to dobre meral. No, krásne to zapadlo. Perfektne, gratulujem ti. Na začistenie nerovností, ktoré vznikli pri zameriavaní, ale hlavne na prekrytie dilatačných spár, použite ukončovacie lišty. Pre rožné spoje použite uhol 45 stupňov, ktorý jednoducho nastavíte na stolovej kotúčovej píle. Tu mám pre teba ďalší level. Ako položím plávajúcu podlahu sem k týmto rúram? Tak ja si myslím, že to zvládneme, ale budeme potrebovať ešte k tomu aj vrtačku. Dobre, čiže postup je aký? Narysujeme si, kde budeme potrebovať rezy a navrtať diery a to je všetko. Pri zameriavaní otvorov pre stupačky radiátorov postupujte podobne ako pri zárubniach. Myslíte však na to, že je potrebné presne odmerať vzdialenosti ku stredu rúry. Pre čisté vyrezanie otvorov vám postačí stolová vrtačka a špeciálne nádstavce, ktoré zvolíte podľa priemeru rúry. Odstránenie prebytočných plôch už potom hravo zvládnete aj ručnou priamočiarou pílou. Drobné nedostatky začistíte silikónovým tmelom vo farbe podlahy a máte hotovo. Dobre, takže to sedí. Prešiel si všetkými 4 levelmi a ďakujem ti, že si nám ukázal všetky možné rezy. Akurát mám ešte takú poslednú otázku, že či sa s tým dajú robiť aj punčové rezy. Ale požičiam ti to domov a vyskúšaj.